pridať. Diana! Sestrička! Sestra! Bola si preč tak dlho. Boli to len 3 dní. Kam to ideme? Než Maui ukradol srdce Tefity, naši predkovia chceli zblížiť náš ostrov so všetkými ľuďmi z celého oceánu. Mojou úlohou navigátorky je dokončiť to, čo začali. Diana, ukáž nášmu ľudu, čo chceme nájsť. Už v novembri. Je to volanie našich predkov. V hrozivej búrke sa skrýva starodávny ostrov. Ak vkročíš na jeho breh, zrušíš kliatbu a znova zblížiš náš ľud. Viem, čo musím urobiť. Maui, zišla by sa mi pomoc. Kto povie číhu? Disney uvedie Zničím aj teba. Aj tú tvoju navigátorku. Chýba mi tá lávová príšera. Au! Ale čo, ak sa nevrátiš? Vrátim sa. Sľubujem. Počujem ľudí? To nie sú ľudia. Kakamo. Počujte, zvládneme to. Len do toho, Koko. Sáci. Diana 2. Len v kinách.